No. Láska rodiča. To boskávaš tie dvere, Fifko? Ako sa Fimko teší, ukáž. Trošku. Jujuju, Fifičko, krásny fešák. Si ty fešák? Peťunkovi pušku. No, Peťunkovi púsku, no daj mi lavičku, daj. Ahoj. Si kamarát, však? Dobrú chuťku si už mal. Juj. Juj. Tak sa Fimko teší. Ako sa teší, no. A spievať vie čo? No, bábinko. Čo toto? Čo toto? Joj, ty krásne tancuješ. Šikulko. Ako si? Šikulko, no. A čo vie Fimko zaspievať? Čo vie Fimko zaspievať? Pomôžte Pinko. Pinkovi. Pinko. A to sing yo yo? Fifi. Ako to bolo? Peťko. No, pusičku. Pusku. Poškrapkáme. Poškrapkáme labičku. Aj. Môj cinko, no. Labičko mi chodá. Čo toto? Čo toto? Čo toto, pane? Fifičko. No, môj. Čo si štipal? Pivko. Zadečenku. No, štipaš zadečenku, áno. Pusičku. Pusičku. Daj pusku. No daj. Pusičku. Tá. Joj, fešák. Pusku. Môj. Krasičko. Krasičko si, áno. Krasičko. Môj. Joj. Čo to máš? Fifi. Fifko. Fifičko. Ako sa teší? No, poďme, ako sa teší. Joj, ten Ako sa... sa teší? Tak sa on teší, no. Krásne sa teší. No. A spieva čo vie, Fifko? Pusku. Pusičku. Môj. A čo spieva Fifičko najradšej? Čo Fifko najradšej spieva? No čo to vieš najnovšie spievať? Singy? Singy. Pio. Pio. No krásne. Krásne, myslí papagaj. Fifko. Štípať. Štípať. Lakaj sa daje ďalej. Lakaj štípeš si. A papagaj štípe zase? Fifi. Fifko štípe? No. Prečo? Maťko prídem, dobrý? Maťko Maťko prídem. Polsku. No, juj, to je krásny papagájik. Aký si ty šikovný, Fifko. A skúsiš mi povedať, ako sa voláš? Fifko, ako sa ty voláš? Fifko Blažek. Fifko Blažek, správne. Fifko Blažek. Láska ľubí. Peťko Láska ľubí. Trošku. Čo? Trošku. Môj, krásne. Ty si Lubenko však. Fifi. Však Lubenko si ty. Krásny papaško. Jo, fešák. Fifi. Fifičku. Fifi fešák? Na kremšku. No, akož poškrapkať. Jo, jak to všetko svrbí však. Môj. A Peťkovi je. Čo Peťkovi? Čo trošku? Môj, krásny papaško. No. Krásny fešák. Jo, ako to všetko svrbí. Babinko. Fifi, a po nemecky kto zaspieva? To nie, po nemecky predsa. Po nemecky? No, Fifko.
Ale labičku chceme počuť po nemecky spievať, Fifko. To je pískanie, ale po nemecky ako vieš spievať. Čo ty budeš spievať, keď čo ja chcem? Však. No, spievaš krásne, tak pískaš. Fifi, ja som chcel, aby si po nemecky. Ako sa spieva po nemecky? Mám začať ja? Fifi. Tak ty si svoje budeš prekazovať, čo? Krásne pískaš. Úžasne. Úžasný papagájik si ty. Ale ako ty vieš spievať? Takže pískame, hej? A spievame? Spievame, Fifko. A spievať nevieme? Fifi, guten Tag. No dobre. Že to budem aj ja pískať. To ja tak viem. Môj krásny Fifko. Fifičko, áno, Fifičko. Pusku. Pusičku. Daj pusičku. Daj. Pusku. Môj krásny papagaj, fešak šikulko. Juj, toto je fešak. Toto je fešačik. Toto je krásny. Dáš mi lavičku? Dáš mi lavičku? A pusičku. A pusičku potom, ale najprv lavičku. Lavičku. No. Ale. Fifko. Ty krásny papagajík. Si ty krásny papagajík. Joj, poškrapka jasný. Krásny, áno, krásny. Fifko. Teraz sa vrátime k tomu. Pusičku. No daj pusičku. Juj, pusičku dáme, hej. No konečne sme to počuli, to nemecké Deutschland. A čo budeš zaspievať po nemecky, Fifi? Čo to budeš dobre po... Čo budeš zaspievať? No ty budeš pískať. A to by ma ja pískať, ale spievať. Ale. A spievať? No pekne. Krásne pískaš. Úžasne. Môj. No, krásny papašo. Môj krásny papašo, dám? Toto pufiuško. No, môj krásny... Krásny papinko. No. Ale štípať. Koho budeš štípať, Fifko? Pusku.